Čaute všetci, vítajte pri novom videu a dnes sme v Trnákoch a trochu tu pojazdíme, ale nie som tu sám, je tu so mnou Števo a Adam, ako ste videli v minulom videu. Takže pojazdíme, niečo uvidíte, pôjdeme aj na detskú túr Petra Sagana 28.6. Takže poďme na to. OK, takže ideme od úplného vrchu, jak vidíte. Takže ideme to skúsiť. Hop, tu je hop, hop, toto je ešte s chalami si poradíme, že čo budeme skákať a čo nie. OK, toto by sme mohli dať. Vyzerá to, takže poďme, hop. OK. Ideme teraz práve z toho našeho minibikeparku. Čo na to hovoríš, Tomáš, jak sa ti to ľúbilo? Dosť, to bude aj zajtra, takže poďme si to zísť celé dole. Hop! A toto mi takéto nevyšlo. To som ani nevidel, že tu je. Prepumpujeme. To som trošku odbehol. Som nevidel. OK. Taká lesnácka. Tak to som si nevšimol, skoro som bol dole. OK.